4-2 vedie Číňanka. Samozrejme v súboji s obranárkou sa Číňanka predovšetkým musí obrniť svetou trpezlivosťou a musí si zachovať neustále chladnú hlavu, byť trpezlivá a čakať. Presne si to povedal, ako sa to má hrať, ale je to strašne ťažké, pretože ešte keď ten obranár má výpadový útok na určitej úrovni, čo teda malá Japonka jednoznačne má už podľa tých prvých úderov, tak to ja neviem. Asi v pozícii útočiaceho hráča musíš dávať pozor nielen na tie vrátené dlhé čopy, ale aj pri stole. Nemôžeš dať dlhú loptičku, pretože okamžite ideš pre ňu, hej, ten obranár, keď vie zaútočiť. Takže nie je to ľahké hrať proti takémuto štýlu a málo ktorý stolný tenista vie hrať proti tomu perfektne. Opäť zdanlivo ľahká, vysoká loptička, ale Číňanka sa bude trápiť, je to vidieť. Tanijoková vedie 5-4. Z pohľadu podávajúcej Jiovej 4-5. Vidíte? Japonská reprezentantka vie absolútne všetko. Kontra top spiny, tvrdý útok, dokonca aj klopiť pri stole, čop, náraz z každej vzdialenosti. Je 6-4. Ale niekedy pomáha proti obranárom takéhoto typu naozaj, že neútočiť, pinkať, nechať hrať jeho, sústrediť sa na to, že jeden dáš, a pripraviť si loptičku. Dva ti sklopím, hej, že on sa vybije, ten obranár, ale to naozaj málo ktorý hráč si môže dovoliť. A občas prekvapiť nejakým drvivým, forehandovým, jednorazovým útokom, ale hovorím, to je celá alchymia hrať proti takejto hráčke a vôbec Číňanke nezávidím. Nemenil by som to s ňou. 6-6. Napriek tomu, že teraz Japonka nezískala bod, možno povedať o jej hre, že napriek tomu, že je obranárkou, je tá jej hra, nepovedal by som nejaká bez ducha, bez nápadu, alebo nejaká taká jednotvárna, má tam viacero tých variantov zakončenia. Presne ako hovoríš, áno. Tieto obidve dievčatá vedia absolútne všetko. Úloha Japonky je ešte o to ťažšia, že vie dokonale brániť dlhými čopmi, krátkými čopmi z každej vzdialenosti a nehovoriac o tom, že ten jej forehand má svetové parametre, aj keby bola útočníčka, takže. Ale prehráva Tanijoková 6-8. Teraz tvrdo zaútočila. Tak zase netreba zabúdať, že Tanijoková má proti sebe tretiu najlepšiu Číňanku, hej, takže hovorím, to už je pri tejto výkonnosti a pri týchto výsledkoch, aké tí dievčatá majú, tak naozaj musia strašne veľa vedieť zo stolného tenisu. 8-8. Ja som trošku prekvapený, lebo japonský tréner tak rozhodil vyžrebovanie v tomto zápase alebo nasadenie jednotlivých hráčok, že obranárka Tanijoková aj v prípade, že by sa zápas skončil 3-2, myslím ako celkový Japonsko, Čína 3-2 alebo 2-3, tak táto obranárka zasiahne iba raz do stretnutia. Čiže je evidentne japonskou trojkou v myslení svojho trénera a pritom uvidíme, no. Aby sa tu nelamal chlieb. Jiová prehráva 8-9. Teraz to zahrala krásne Japonka. Ten blok stravou nad stolom to ešte trošičku aj zapláva. Je to dosť ťažký úder. 2 setbaly pre Tanijokovú.
Trošičku Číňanka dala ten forehandový topspin slabší v nádeji, že tak či tak ho chytí, že ja prídem k stolu, potom si raz pinknem a druhýkrát vytiahnem, ale prekukla Tanioková Číňanku. Yi. Deviatý bod pre Jovu. A druhý set bal v prospech japonskej reprezentantky. (11:9) vyhrala prvý set japonská obranárka Ayuka Tanioková nad Yi Fangxian. A ujíma sa teda vedenia v tomto stretnutí. Bolo krásne sledovať, že vyslovene si nechávala ten posledný úder japonská reprezentantka na tú poslednú výmenu, lebo bol prvý prekvapujúci v tomto sete a neviem, dívame sa na jednu z dlhších výmien v prospech japonskej reprezentantky. Pekná štúdia čínskej reprezentantky Yi pri forehandovom topspine. Bolo pekne vidieť, že čo robí postavenie tela. Keď človek nestíha nohami, keď nie je dobre postavený na odohrate tej konkrétnej lopty a aj výraz tvári čínskej reprezentantky hovoril za všetko, tak toto asi moja mať nebudeš. Sme na začiatku druhého setu finálového stretnutia medzi Japonkou Taniokovou a Číňankou Yi. Tanioková vyhráva 1:0 a je na podaní. Neskutočná práca japonskej reprezentantky. Nádherne vychytala, potom prešla do protiútoku a záverečný výpadový forehandový topspin naozaj stal za to. Asi najkrajšia výmena v tomto stretnutí alebo v doterajšom priebehu medzi týmito dvomi hráčkami. Stav 1:1.